Smrť vždy bolí, aj keď si človek myslí, že ju čakal. Myslím, že ale vedel, čo sa okolo neho dialo. 10-ročná dievča odpadla pri vyučovaní. Má problémy s dýchaním. Čo je s ňou, preboha? Ty vyzeráš, že máš nejaké tajomstvo. Nehovor, že ty žiadne nemáš. To čo máš? Neviem. 30-ročný muž, strelné poranenie na hrudi. To je ten kňaz? Prišla som ti povedať, že si myslím, že Ocko nezomrel prirodzenou smrťou. Sestričky. V utorok o 21:20 na Markíze a už teraz na vojo.sk.